Principiálne sa budeme zatiaľ venovať týmto nejakým témam. A ja mám hneď prvú otázku na úvod, čo sa týka AI agentov. Najprv si ich prejdeme tak akože zo všeobecnosti, aby sme všetci vedeli, že o čom sa budeme rozprávať. Čiže na našich speakerov je otázka, že kto je to ten AI agent. A začneme Erikom. Sťažka, OK. OK, tak asi je na to veľa definícií. Je ma počuť dobre inak? OK. Vo všeobecnosti mám pocit, že to teraz každý pokladá, že tí agenti sa ako keby dostali do popredia len potom, ako prišli jazykové modely. Ale v princípe ten pojem je definovaný už pomerne dlho, niekedy možno, že od 40., 50., 60. rokoch minulého storočia. A ide v princípe o to, že máme nejakú entitu, ktorá figuruje v nejakom prostredí, má nejaké senzory, nejaké aktuátory, a nejakú mieru autonómie a cieľom je, aby v tom prostredí dokázala vykonávať nejaké úlohy. Ale predpokladám, že o čom sa budeme dnes rozprávať, je primárne taký agent, ktorý v princípe spĺňa všetko, čo som povedal, ale jeho jadro tvorí jazykový model alebo niečo postavené na jazykových modeloch. OK, ďakujem. Tak možno Jaron to bude mať iný pohľad, z pohľadu toho, že vyučuje na školách, tak možno niečo také teoretickejšie. To nie. Tak kto pozerá LinkedIn, tak tam vidí toľko definícií toho AI agentov, tých AI agentov, že ich aspoň 100, 200, neviem koľko. Ja vnímam AI agenta ako nejaký systém, ktorý dokáže rozhodovať autonómne, a nie len, že rozhodovať, ale aj dokáže konať na základe toho autonómneho rozhodnutia. A takto ja vnímam AI agenta a už čo je za tým technicky, tak to už potom nejaký ďalší krok toho. OK. A možno nejaká advanced definícia AI geeka? Pepe? Ja by som možno rozšíril tú Erikovú definíciu, že čo je ten AI agent a urobil v tom trošku poriadok, keďže veľa ľudí si mýli to, čo je skutočný AI agent. To, čo popísal Erik, že je to nejaký agent, ktorý autonómne funguje v nejakom uzavretom prostredí, má nejaké rozhodnutia a nejakým spôsobom sa snaží dosiahnuť cieľ, ktorý dostal, tak toto je AI agent, ale v našom aktuálnom svete nevidíme až tak veľa úspešných prípadov AI agentov, ktorí fungujú. Skôr sa jedná o akési AI workflows, ktoré sú určitým spôsobom deterministické, majú jasne špecificky daný cieľ, urob jednu jednoduchú úlohu a to vedia urobiť, kde sú nejakým spôsobom plagnuté LLM-ka. To môže byť napríklad nejaký research agent, ktorý je napríklad deep research. Čiže to sú ako keby AI workflow, ale tí AI agenti vedia robiť širšie spektrum úloh alebo naplňať ciele. Napríklad chcem ísť do Talianska explorovať Sicíliu, tak nájdi mi ubytka, nájdi mi, kde sa mám ísť pozrieť, vybav mi auto. Takže toto je pre mňa definícia AI agenta oproti nejakému jednoduchému deterministickému AI workflowu. OK. Možno tu na otázka, že keď si hovoril, že vedia akože robiť nejaké tie workflows a vedia akože nejako pracovať, má takýto agent akože nejaký vníma sám seba, že to, čo tebe dáva ako odpoveď, tak je to na základe len tvojho nejakého promptu, alebo si myslíš, že ten agent má nejaké vedomie a ti odporúča to, čo on chce? A môžeme začať zase Erikom. Myslím si, že nemá vedomie. Dobre. Jednoduché. Jaro, Pepe, nejaký možno iný názor na to? Tak tie, ktoré sú dnes, tak vedomie zrejme nemajú. Čo bude za 5 rokov, kto vie. Čiže možno dostávame sa k nejakej otázke, že môže nabrať ten agent nejaké to vedomie potom? Ako definujeme vedomie? Na to som sa nepripravil. A že tá entita je vedomá samou sebou, že možno nejako vníma samého seba. Podľa mňa sa na to veľmi ťažko odpovedá, lebo to nevieme zadefinovať. Že vo všeobecnosti, akože v tej neurovede nevieme úplne pochopiť tú teóriu mysle, že nemáme ju celú, my poznáme časti a to akože, keď tu je niekto biológ a ma doplní, tak pardon, ale že čerpám len z toho, čo viem. Ale to, čo vieme o tých súčasných systémoch, tak neprikladáme im vedomie. Chcel si ešte niečo dodať?
Tým, že ten AI svet sa veľmi rýchlo vyvíja, tak tuším niekedy včera predčerom som čítal, že AI-ka prekonala Turingov test, čo je super. Ale ja by som sa skôr opýtal, že prečo je tak dôležité sa venovať tomu, že či to má vedomie alebo nemá vedomie. A ja som skôr taký altruista a keď to urobí úspešne moju úlohu, tak som šťastný a nejakým spôsobom ma to nezaujíma. OK. K tomu sa ešte možno potom dostaneme pri otázkach možno zodpovednosti. A možno mojou takú ďalšou otázkou by bolo, že či ste sa vy stretli s niečím takým, kde AI natoľko zmenilo ten nejaký predošlý flow, ktorý ste možno vy v práci vykonávali, alebo ste využívali nejaké, poviem to, že in old ways, že ste mali nejaký software, ktorý využíval napríklad nejaký parsing obrázkov, či máte nejakú takúto skúsenosť s nejakým signifikantným využitím toho AI v dnešnej dobe, že vám to naozaj dopomohlo k vyriešeniu nejakého problému. Začneme Pepem. Ďakujem. Tak ja si myslím, že signifikantne, čo zlepšilo môj aktuálny workflow, je taký typ research, kde veľmi rýchlo viete získať informácie o niečom, o čom nemáte ani páru. A napodobne napríklad notebook LM, to je tiež signifikantný krok v tom, ako získavam tie informácie, že dokážete jednoducho nejakou audioformou vstrebať obrovské množstvo informácií, ktoré ste si nafidovali. Čiže to, ako hľadáme odpovede na naše otázky, to, ako si rozširujeme svoje obzory, tak to sa za mňa signifikantne zmenilo k lepšiemu. OK, možno nejaký učiteľský pohľad na túto vec? Učiteľský. Ty si sa pýtal na AI alebo AI agentov teraz? Ja som asi spomenul, že AI, ale konkrétne myslím, že tí AI agenti. OK. No u nás, ja sa venujem vlastne automatizácii CC požiadaviek v Jimbime, čiže využitie nejakého agentického prístupu k tomu, aby keď zákazník napíše, že chce vrátiť tovar, tak reálne bežne to znamená, že nejaký CC agent mu odpovie, ak má dostatočné údaje, že má adresu a tak ďalej, kde chceme vyzdvihnúť ten tovar, tak pokračuje, hej, alebo potom ten zákazník napíše tú adresu. OK, mám všetko a ten CC agent ide do DPDčka alebo do niečoho, objedná zvoz, nastaví nejaké parametre, má nejaký proces, ktorý skrz to vykoná. Toto sa my snažíme automatizovať. A vlastne pomocou toho agentického prístupu vieme pomocou nejakých LLM-iek identifikovať, že čo je zámer v tej správe, v tom e-maili povedzme od zákazníka. A ten agent sa rozhodne, že či to ide vratka, reklamácia alebo proste aký use case rieši. Pokiaľ rieši vratku, tak automatizovane pošle API do DPDčka, toto vyrieši a vyrieši celý problém. V podstate v zlomku času, ktorý by to riešil bežný agent, čiže povedzme za pár sekúnd. CC agent, kým by našiel všetky tie informácie, tak by to trvalo 10 minút, vymyslím si. On to spraví za 10 sekúnd. No a ja vidím v tomto akože obrovský skok, že zautomatizovanie takýchto procesov môže mať veľký vplyv. OK, no vlastne poslední diskutujúci agenti vo freelance svete. Neviem, či to je naviazať na freelance svet. Akože asi chcem, len veľmi súhlasím s ovými názormi, že mám pocit, že sa to dá perfektne využiť na tie miesta, kde je potrebné spracovať prirodzenú reč, čo je asi očakávateľné. Chcel by som možno len, že vlastne súhlasím aj s tým, že sme sa dostali do bodu, kedy je častokrát jednoduchšie zostať z 0 na 1 tým, že použijem nejaký nástroj, ktorý mi agreguje informácie z internetu a spravím nejaký sumár. Len tu dám asi taký kaviát, že Pev tak povedal, že mu tvrstí ľahčie život ako som nazval, notebook LM, alebo existuje veľa tých deep research teraz nástrojov. A moja skúsenosť je taká, že je to úplne super, keď sa človek potrebuje zorientovať v téme, ktorej niečo vie, ale nevie, čo nevie, a potom sa do toho pustí sám. Že tie zdroje si overí a si ich pozrie manuálne. Ale chcem len ten taký kaviát, že asi by som tomu neveril na 100%. Že moja skúsenosť s tým je taká, že ako náhle tie zdroje začnem čítať, tak tie informácie síce znejú presvedčivo, ale častokrát sú zlé. Ako
napriek tomu, že to je využitie tých deep research nástrojov, tak sa mi častokrát opakovane stáva, že sú tie informácie jemne mizinterpretované, čo nie je ideálne. Že ak vás zaujíma presnosť, tak asi by som si stále prečítal vaše zdroje predtým, ako submitnete nejaký research dokument spravený jazykovým modelom. OK, a naskytá sa mi tu možnosť trošku sa vás opýtať po tej odbornej stránke, že ja som sa prekecol pri AI a AI agents. Či vie niekto z vás to rozdeliť a nejako jednoducho to podať mne a publiku? Akože rozdiel medzi AI a... Áno, áno. Tak čo sa týka nejakej klasickej AI-ky, tak je to širšie spektrum odborov, ktoré sa tam nachádza, napríklad speech recognition, NLP, OCR, spracovanie obrazu. Je tam strašne veľa disciplín, Erik by určite vedel vymenovať ďalších 20. A čo sa týka nejaký AI agent, tak čo sa týka aktuálne generative AI, tak asi máš na mysli to, ako jazykové modely handlujú nejaké autonómne tasky, kde sa rozhodujú, ako pracujú s nástrojmi na dosiahnutie nejakého cieľa. Teraz mi vypadlo, či ste už hovorili všetci na to názor. Ja by som len doplnil, že AI máš vlastne machine learning a tak ďalej, všetko možné, ale AI agent je už vlastne nástroj, ktorý využíva tú AI na dosiahnutie nejakého cieľa, ako kolega hovoril. Prepáč, do toho ti skočím, že je to, že iba že vyslovene nástroj, čiže ako... Dobre, je to, že vyslovene nástroj, alebo typ tej AI, alebo nejaký podtyp, tak ako máš neurónové siete a tak ďalej? Ja si nemyslím, že to je typ, to je len využitie rôznych AI prístupov, povedzme. OK. Erik, nejaká bodka k tomu? Myslím, že to bolo dobre zodpovedané. Dobre, tak tým by som ukončil možno tak nejaký prvý blok. A teraz si rýchlo čekneme, že či máte vy nejaké dodatočné otázky. Čiže čekneme slajdo. Paradzina. Tak to čo je to AI, som asi zodpovedal, či nie? Ale tak skúsime. Ešte tak nejak briefly, že čo je to AI, chalani? Umelá inteligencia. Dobre. Verím, že to bolo zodpovedané, ale to čo je AI sa dá asi vyhľadať aj odborný výklad na internete. Prezdáte nám prompt, na ktorý ste najviac hrdí. Čiže to má 3 lajky, tak skúsime. Je veľmi jednoduchý. Oprav môj text. OK. Ja mám ešte jeden. Nahneval som moju manželku. Ako by som to mohol vyriešiť? Popravde tam bolo ešte viac tých slov, ale toto vám stačí, myslím si. Ja mám tiež len jednoduché, oprav text, alebo sprav to menej pasívne agresívne. Myslím si, že ešte máme čas aj na ďalšie. Tak ďalšia najlakovanejšia bola, ak by som chcel implementovať AI agentov pre svoje použitie, napríklad na automatizovanie nejakých pracovných procesov pravdepodobne, aký postup by ste odporúčili? Čiže otázka je asi to, že ako použiť AI agentov na automatizovanie pracovných procesov. Predpokladám, že tie pracovné procesy sú asi rôzneho charakteru, ale tak možno nejaký basic skúsime. Erik? Tak sa na mňa pozeral, som čakal, že to povieš, no asi tu je taká politická odpoveď, že asi záleží, že akých biznis procesov, ale tak s tým klasickým prístupom treba si spraviť nejaké rozhrania, nedávno vyšiel ten NCP protokol, s tým sa dá celkom dobre pracovať. Je na to kopec tutoriálov, viete sa na toto pozrieť. Skúsiť si teda spraviť rozhranie k prístupu k vašim dátam pomocou toho NCP protokolu, rovnako nejaké akcie nad tými dátami, ktoré chcete využívať. A myslím, že potom máte možnosť aj z niektorých desktopových verzií, tuším, že Cloud má desktop verziu svojej aplikácie, kde sa dajú zaregistrovať priamo vlastné MCP servery. Ak toto nie je vyhovujúce, myslím, že existuje veľmi veľa frameworkov od Langchainu, Llama Indexu a spin-offov tohto, asi 300 ich je na internete, ktoré sa nelíšia veľmi od seba, ale aspoň nedramaticky, tak asi by som skúsil ísť do nejakých príkladov z toho a myslím, že sa do toho veľmi rýchlo dostanete.
Dobre, skúsime to trošku takže zjednodušiť, že vieme dať nejaký step by step, nejaké odporúčanie, že ako by som mal postupovať na to, aby ten AI agent u mňa v systéme fungoval? Poďme si dať najprv nejaký modelový príklad, že čo by to bolo, lebo je to veľmi rozsiahle. Môže to byť hocičo. Tak dajme si, že taký nejaký populárny by mohol byť, že som administratívna pracovníčka, ktorá nestíha vybavovať nejaké dokumenty na úrade. A môjim hlavným problémom by bolo, že mám veľmi veľa klientov, ktorí ku mne chodia a ja musím ručne vypisovať dokumenty. Akože ten zákazník mi zadáva nejaké... mi donesie nejaký papier napríklad a ja to musím nahodiť pracne do počítaču, tak ako by som možno toto zautomatizoval. Pri každom procese, aj to, čo si ty povedal, a procese, ktorý chcem zautomatizovať pomocou toho AI agenta, je úplne vždy prvý krok, najdôležitejší, aspoň za mňa, poznať ten svoj proces, že čo vlastne chceš od toho procesu očakávať, a aké sú možnosti toho procesu, aké sú scenáre. Jasné, niečo to LLM-ko a tá AI identifikuje aj sama, ale ty musíš do detailov poznať to, čo vlastne by mala robiť. Pokiaľ poznáš ako tá úradnička celý ten proces, kedy má problém s tými dokumentami, kedy nemá a tak ďalej, vieš mu to zadefinovať, tak to vieš pomocou tohto nástroja spraviť. Ako veľa ľudí si možno predstavuje AI agenta, ako teraz vyšiel OpenAI operátor alebo Manu, a že proste obrazovka, kde niečo kliká, takže fajn, je to tiež, ale ten AI agent môže byť aj niečo na pozadí, čo vôbec nevidíš vizuálne, že ti kliká po tej obrazovke, že sa niečo deje cez APIny a tak ďalej. A toto, čo si ty povedal, tak to asi skôr taká predstava toho klikacieho spôsobu riešenia. Čiže dá sa aj to, ale ako vravím, za mňa ten proces je najdôležitejší, aby si ho poznal. OK, a ja mám rád také IT joky ohľadom porovnávania Pythonu a C++. Tak ďalšiu otázku sa spýtam, že má zmysel možno akože implementovať nejakého AI agenta cez nejaký iný jazyk ako Python? Pepe? Tak sú pokusy robiť to v JavaScripte, ale Python je pekný jazyk, takže nevidím dôvod, prečo to robiť inde. Skôr závisí od tvojho stacku, tvojich skúseností. Takže asi takto. OK, a tým by som možno ukončil zatiaľ prvú slajdu akciu. Budú aj v priebehu prezentácie alebo diskusie. A ďalšie... Môžem? Pardon? Áno. Len by som doplnil, že slajdo otázka, ktorá bude mať najviac lajkov, dostane tento True Whey proteín. To je všetko. Ďakujem. Narastú vám svaly. Pardon, Just Whey proteín. Vieme, koľko lajkov mali aj tie otázky, čo sa už spomenuli? Tuším, že som tam videl nejakú 12 s 12 lajkami a tieto mali iba 6. Takže... Že čo je AI, hej? to mal asi 6. Dobre, tak presunieme sa k ďalšiemu bloku s tým, že už som načrtol, že ak by som bol nejaká AI pracovníčka, tak ako by som vedel využiť AI vo svojej práci a teda dostaneme sa k tomu, že ako vlastne tí AI agenti, ale asi aj celkovo to AI dokáže ovplyvniť našu hodnotu na trhu, dokáže nás možno že nahradiť, otázka. A chcel by som sa s vami o tomto porozprávať, že ako vy zatiaľ vnímate, možno z pohľadu učiteľa, freelancera a TPP zamestnanca, že ako vlastne tí AI agenti možno ovplyvňujú tvoj workflow ako taký a aký to má možno že vplyv na trh, hej, že no to už nechám na vás, takže poďme od najskúsenejšieho možno. Dobre, najskúsenejšieho, čo sa týka TPP. Tom som asi najkratšie za svoju 17-ročnú kariéru. Je to otázka veľmi zoširoká, ale skôr by som sa na to pozrel z toho pohľadu, že OK, máme tu asi veľa zamestnaní, ktoré nejakým spôsobom AI-ka sa snaží nahradiť, ale nevidel by som to až tak čierno z toho dôvodu, že tie capabilities, tie AI-ky nie sú až také šikovné, inteligentné, aby vedela zo dňa na deň odstrániť niektoré povolania. Keď sa pozrieme na také typické joby, tak
jedno povolanie, jeden job má niekoľko typov taskov, ktoré tí ľudia robia. Povedzme, taký programátor píše kód, testuje kód, reviewuje kód, chodí na meetingy s klientom, píše špecifikácie, navrhuje design architektúry. Čiže pozrime sa na to holisticky, že koľko z toho vie AI-ka nahradiť. Čiže povedzme, aj keby sa AI-ka naučila písať veľmi dobré kód, tak to neznamená, že ho nahradíme. Čiže ako keby každá jedna okupácia má veľké množstvo taskov, kde do veľkej miery ho nenahrádza AI-ka, ale augmentuje. To znamená, že vie povýšiť tvoje schopnosti na nový level. Ak sa pozrieme na niektoré iné typy zamestnaní, kde máte povedzme iba jeden, maximálne 2 tasky, ktoré robíte každý deň, ktoré sú repetitívne. Trestnem príklad, napríklad call centrum, voláte od rána do večera, tak tam je ako keby veľká možnosť, že jedného dňa, môže to byť aj veľmi blízko, že tá AI-ka vás bude vedieť nahradiť. Čiže tie joby, ktoré majú veľa taskov vo svojej okupácii, tak väčšinou sú akože safe a väčšinou je prípad ten, že AI-ka vás augmentuje, ale naozaj, ak robíte nejaké repetitívne tasky, tak tam je vysoká šanca, že vás tá AI-ka nahradí. OK, možno mám teraz otázku do publika, vás zapojíme, že vie pravú ruku, to je táto, dvihnúť ten, kto vo svojej práci používa, neviem koľko tu je presne programátorov, ale kto vo svojom možno už nejakom dennom workflowe používa nástroje ako je Copilot a Cursor. Ďakujem pekne, čiže možno nejakých 70-80%. OK. Dobre, toto bol veľmi taký pekný pohľad tvoj Pepe, ako možno nejakého senior advanced developera. Ja ako možno nejaký medior to vidím trošku inak. Pohľad možno zo školy alebo z freelance sveta teraz? Ako v princípe súhlasím, že ohrozené sú hlavné pozície, hlavne týmito AI agentami, ktoré robia takú rutinnú robotu alebo repetitívnu, že proste jednu vec, alebo jeden proces opakuješ každý deň v princípe. Myslím, že my sme v takej akoby inteligenčnej revolúcii teraz, ako bola kedysi priemyselná revolúcia, tak vtedy to bola revolúcia, trvala, neviem, desiatky rokov a vtedy to bola revolúcia sily. Hej, že kone a voly boli nahradené nejakými strojmi a všetko sa menilo, všetky pozície sa menili. Teraz je to akoby revolúcia inteligencie a všetci sa vtedy presúvali z tej akoby hrubej silovej práce do nejakej intelektuálnej. Všetkých sme tlačili, že učte sa a potom pracujte hlavou. Teraz vlastne je to revolúcia inteligencia a strašne rýchla. Pár rokov. A čo sa už vlastne udialo a čo sa ešte udeje. A možno v tomto aj kontexte toho trhu práce, že vlastne kam to teraz budeme tlačiť. Už nie, že učte sa, ale čo? Možno taká otázka, že vy akože v škole sa snažíte aj nejako akože motivovať študentov, aby tu akože aktívnejšie používali vo svojom workflowe, alebo? Počas hodín sa snažíme motivovať, aby ich nepoužívali. Z jasných dôvodov asi. No ale ako nebraníme im to v princípe. Ale je to také rýchle, že ten školský systém není tak úplne prispôsobený na to, aby z roka na rok si zmenil celé osnovy a teraz začal akože každý sa to tam snaží nejakým spôsobom narvať, aspoň na konci semestra povedzme dáme ešte nejakú hodinu, kde si ukážeme tieto veci, čo sme robili počas semestra štandardne, ručne, tak hej, s AI-kom to spravíte jedným promptom. Dobre, ale aj tak tomu musí ten študent rozumieť. Takže je to ťažké, ale ako iná cesta nie je, ako to tam nejako dostať. Jasné. Ďakujem za tento pohľad a možno taká podripovačná otázka na Erika, že ako sa zrýchlil tvoj man-day delivery, alebo že ako dokázal si skrátiť tie man-day, ktoré máš napísané, že dodáš, alebo... Nemám to zmerané, takže ťažko sa mi to súdi objektívne. Akože snažím sa využívať tie nástroje, ktoré vychádzajú na trh a napriek tomu, že som určite stále skeptický, ale že snažím sa.
A moja skúsenosť je taká, že niektorými úlohami to ide veľmi dobre, a obzvlášť keď sú dobre definované problémy, ktoré sa častokrát opakujú v tých vstupných datasetoch, na ktorých sa to trénuje. Myslím, že to, čo aktuálne robím, až také populárne nie je, tak je to menej napomocné. Takže neviem, či mi to úplne že brutálne urýchľuje moju prácu. Ale v niektorých oblastiach určite, že tým, že ja som UX slepý, tak čokoľvek je lepšie ako to, čo napíšem ja, čo sa týka UX designu, takže to je určite benefit. Ale možno by som, asi sa nebudem jemne opakovať, že viac menej súhlasím aj s Pepem, aj s Jarom, čo sa týka toho vplyvu na zamestnanosť. Ty si tak povedal s takou obavou, že ty to vidíš inak ako Medior a že ja by som ťa možno uistil, že podľa mňa to nie je úplne, že na mieste sa obávať. Lebo ja si len myslím, že ak sa to začne zlepšovať, že do budúcna výrazne rýchlo, čo asi nikto nevie úplne predpovedať, čo sa bude diať, tak to postihne nás všetkých. A že súčasne akože v tomto scenári, v ktorom sa nachádzame, mám pocit, že je veľa mladých ľudí na vysokej škole, s ktorými niektorých mám možnosť poznať, ktorí to berú tak, že prišli tam len kvôli titulu, tak využívajú nástroje jazykových modelov na vlastne každý jeden problém, ktorý tam majú a v princípe sa si z tej školy veľa neodnášajú. A že podľa mňa existuje nejaká verzia budúcnosti, v ktorej budeme mať normálne medzeru akože v rámci rôznych pozícií v zamestnaní. Teda, že budeme mať nejakých expertov, ktorí vznikli spred doby jazykových modelov a že táto tu bariéra, teda, že tie jazykové modely sú v niektorých úlohách podobne dobré alebo lepšie ako juniori, tak môže byť odradzajúca. A že reálne tam môže vzniknúť aj akože bublina toho, že my nebudeme mať koho hajrovať. A vlastne to len ešte doplním, že podľa mňa akože veľa sa hovorí o tom, že v rámci programovania je pokles nových pracovných miest pre juniorov. Myslím si, že to je viac spôsobené ako ekonomickými podmienkami. AI tomu asi jemne prispieva, ale myslím, že by sa to stalo tak či tak, bez ohľadu na to, či by sme to mali LLM alebo nie. A pravda je taká, že tie firmy skôr či neskôr budú musieť zamestnávať nejakých juniorov, lebo pri tej fluktuácii im odídu seniory, takže skôr či neskôr tú prácu bude mať niekto a to, že bude môcť využívať tie nástroje na to, aby bol efektívnejší, tak je to fajn. Ja to vnímam pozitívne, že ten kód, ktorý sa ku mne dostane od nejakého juniora, ktorý použije umelú inteligenciu, tak má šancu byť lepší. Čiže sa dostávame k vibe codingu. A možno len posledná vec, otázka možno, že zhodneme sa na tom, že ja sa nechcem na tom zhodnúť, ale vy mi povedzte v skratke, že keď použijem AI, tak mal by som uviesť akože v kóde, kto je vlastne potom akože tým autorom a môžem si ja akože ten kód používať na produkcii. Len tak nejako briefly. A ako to trackuješ? Že toto AI-ko napísalo a toto nie? Tak niekedy to vie byť veľmi sprosté, že ho musím potom akože opravovať, ale to je možno otázka potom na polemizovanie. Možno by sa to mohlo trackovať k debugovaniu, lebo myslím, že CEO Anthropicu povedal, že v roku 2025 očakáva, že 90% kódu vznikne z AI-ka a v roku, neviem, či to bol joke, alebo to on ozaj povedal 2026, že 100% kód bude debugovať človek. Super. A ja možno len doplním, že to je pre mňa morálna otázka, čo bola aj predtým, že keď niekto vykopčil Stack Overflow, tak že koho kód to je, že to asi to bolo aj pred tou dobou jazykových modelov. A zároveň asi len poviem, že vo všeobecnosti ten autorský zákon je podľa mňa veľmi krkolomný a veľmi ťažko sa vymáha a je to asi systém, ktorý nie je dobre nastavený. To vidíme aj teraz, že keď sa tie jazykové modely nahrávajú na celom korpuse celého internetu, tak akože tí pôvodní autori veľmi nemajú čo robiť. Akože môžu ísť na súd, môžu to vymáhať, je to ťažké dokazovanie, akože netuším, ako to dopadne, ale zo strany tých veľkých spoločností v princípe neexistuje žiaden spôsob, ako aj keby veľmi chceli, ako ich vyplácať a to trackovať, lebo na to nemáme systém. Tuším, že Norvik sa k tomu vyjadril tak, že keď sa zaviedli tie robot text súbory, tak sme zabudli tam jednu vec a pridať tam $, aby sme vedeli, že za koľko peňazí si to chceš zobrať. A že ako viac menej by to možno vyriešilo množstvo problémov tým, že veľa ľudí možno bolo ochotných tie svoje diela, ktoré dávajú na internete za nejaký príspevok akože poskytnúť tretím stranám na trénovanie. Super, dobre, ďakujem vám pekne za odpovede k týmto otázkam.
A presunieme sa opäť do nášho slajda. Čiže 35 lajkov. A že čo si myslíte o vibe codingu a či potom nebude veľa vibe debuggingu? Kto chce, môže odpovedať. Môžem začať tým, že už nejakých 17 rokov riešim webový development a je to hlavne o vibe codingu. Ja by som povedal, že to sú úplne opačné svety, ktoré spolu nejakým spôsobom nekorelujú ani nekolidujú, ale sú na opačných stranách svojho spektra. Kdežto, keď sa pozrieme na klasický softwarový alebo webový engineering, tak ten je veľmi systematický. Veľmi systematicky k nemu pristupujete. Než niečo idete urobiť, tak potrebujete si navrhnúť nejaký plán. Potom ten plán exekujete, reviewujete kód. Celé to je postavené na tom, aby to bolo maintainovateľné, čistý kód, aby to bolo dobre otestované, aby to bolo zabezpečené, aby vám tam nikto sa neštúral v kóde a nevykradol vám databázu, deployment procesy a tak ďalej. To je klasický softwarový engineering. Kdežto vibe coding je o tom, že si proste sadnete na víkend a v rámcovo niekoľkých hodín, 2 dní necháte popustiť úzdu svojej kreativite a niečo vytvoríte. Máte z toho radosť, mali ste nejaký nápad na nejakú aplikáciu, tak si to veľmi rýchlo sprototypujete alebo si urobíte nejaký vlastný tool, tak o tom je hlavne ten vibe coding. A ja by som aj osobne povedal, že sa z toho naozaj teším, lebo aj u nás v Sudolabse v produkte vieme vytvárať takéto prototypy, ktoré sa používajú pri discovery fáze, keď sa ten produkt špecifikuje. Takže hneď sa viete o tom riešení s klientom baviť, brainstormovať nad tým, po prípade ísť tým na user interviews, čiže naozaj ako keby je to veľmi dobre využiteľné. Že nie je to softwarový development. Ak z toho chcete urobiť full-fledged produkt, enterprise ready, tak asi to nie je ono. Proste je to váš problém, ak to predáte nejakému enterpriseu, ale fakt je to zabave, kreativite a niečo skraftiť za nejakú malú chvíľu. Možno taká podrypovačná otázka, že nedostávame sa potom k tomu, že vlastne tá junior vrstva akože pomaly vymiera, že za nich bude robiť možno AI, akože niektoré tie tasky, ktoré možno nám v minulosti pomohli pochopiť hlbšie ten software a prísť nejako k tomu a že akože len taká úvaha, hej, že či vlastne ten vibe coding neprehlbí možno takú medzeru medzi tým juniorom až seniorom, že či možno potom ten kód v budúcnosti bude akože kvalitnejší alebo menej. Tak len to berte akože do úvahy, čo som teraz povedal a kľudne odpovedzte na tú pôvodnú otázku, že čo si myslíte o vibe codingu. Môžem odpovedať k juniorovi? Už si mal slovo, ale môžeš. Veľa ľudí sa bojí, že tí juniori sa vytratia z toho trhu, ale ja si nemyslím, že to bude tak. V podstate súhlasím s Erikom, ale doplnil by som, že my tých juniorov musíme vychovávať, pretože tí seniori odídu, ale tá juniorská rola v tom softwarovom engineeringu nevymizne, ale úplne sa zmení. Povedzme, že taký junior engineer a la vibe coder môže práve takýmto spôsobom kontribuovať do low stake risk codebaseu, kde máte urobiť nejaké funkcionality, podobne ako dnes fungujú junior engineeri, alebo fungovali teda, že oni sa teda učia, ako funguje tá codebase, popri tom si študujú ako keby tie hlbšie technikálie, hlbšie problémy, ktoré musia riešiť, takže ten level sa transformuje a nebude to, čo bolo dnes alebo včera. Čiže asi tá juniorská pozícia smeruje do tohto vibe codingu. Ďakujem pekne. Iné názory? Môžem ja, keď ja som na ti chcel nechať slovo, ale si tak váhal, tak môžeš si premyslieť. Asi začnem tým a potom odpoviem, čo si myslím o vibe codingu. Asi super pre tú produktovú a netechnickú časť, asi dosť zle pre každého, kto má rád kód. Viac menej súhlasím s Pepem, že počul som taký názor, že sa od jedného developera, že sa neteší na tú dobu, keď bude produkcionalizovať vibe kodované produkty. Že dostane nejaký prototyp vibe kodovaný a už len to stačí sprodukcionalizovať. A protinázor na to asi taký, že ono to je možno lepšie, lebo už vieme, že čo budeme robiť. Aspoň, že máme tu
definované, že k čomu máme smerovať, kdežto ten súčasný stav je často taký, že ani ten zákazník nevie, čo chce. Tak teraz má aspoň možnosť vyjadriť, že čo chce do nejakej miery a už len to budeme sprodukcionalizovať, čo je asi fajn. Ale súhlasím asi s Pepem s tým, že to asi nie je úplne cesta, keď chceme mať v kode poriadok, keď máme nejaké štandardy zachované, ktoré možno sú úplne ten všeobecný priemer, čo je internetu. Tak by som nechcel, aby moji juniori vibe kodovali kritické featurey, to určite nie. Či bude veľa vibe debuggingu? No tak dúfam, že nebude vibe debugging, ale debugging asi bude. A ešte tam bola podotázka na tých juniorov, si sa pýtal, tak asi prenecháme niektoré tasky, ktoré sú nekritické tým jazykovým modelom a juniori budú debugovať produkčný kód. No, padne databáza, idú na to. Skúška ohňom. Čo? Môžem ešte taký fun fact. Ja som si fakt dneska študoval katalóg, ktorý zobrazuje pozície pre vibe coderov a ak rozmýšľate o zmene povolania, že ste robili v call centre, tak poďte na vibe codera. Nástupný plat v US 130k dolárov mesačne, stačia vám 5-mesačné skúsenosti a fakt boli desiatky tých pozícií, takže... Zvládnete aj Overworks podľa mňa byť na tomto. Otázka je, že si povedal, že 120k za mesiac? 100 až 130. Za mesiac? Pardon, ročne. Okay. To by bolo fajn. Fancy, ja si pamätám, že pred pár rokmi som pozeral Python pozície na Meteor v USA a tie sa pohybovali asi tak 3 roky dozadu, presne na nejakej hranici 120 až 150. Takže asi vibe coding je cesta na najbližší pol rok. This is the way. Dobre, chceš ešte, Jaro, niečo dodať? Súhlasím s kolegami. Paráda. Dobre, tak prejdeme na jeden z posledných blokov, ktorý sa bude týkať rozhodovania a zodpovednosti, čo je presne možno, na to som naviazal tým, že kto je vlastne autorom a nejaký autorský zákon. A možno teraz by som sa opýtal skôr tak, že na váš názor, na to, ako vnímate využitie týchto agentov, AI agentov v nejakých kritických infraštruktúrach, napríklad že v zdravotníctve, bankovníctve, či to má zmysel, ako to vidíte do budúcnosti, či to už má teraz zmysel a či možno ten vibe coding to nejako ovplyvní. Môžem začať? Si sa pýtal na zdravotníctvo, akože, alebo je to bol príklad. Tak asi dosah to bude mať, ja sústredím na to zdravotníctvo, možno keď to bolo ako súčasťou tej otázky. Opäť raz, asi, že záleží, ako definujeme tých agentov, že ak to budú len agenti postavení na tých jazykových modeloch, tak si myslím, že to má stále nejaké využitie, obzvlášť pri spracovaní tej prirodzenej reči, ktoré tam je asi kopa. A ak to rozšírime na to, že to nemusí byť len jazykový model, tak myslím si, že v medicíne je tej roboty extrémne veľa. Ja by som to možno upresnil, nech sa netočíme možno tak všeobecne, ale že dajme si, akože uvediem príklad, že by bol nejaký AI agent a bola by to nejaká úžasná appka, ktorú teraz keď mi niekto preberie, tak RIP. Ale že bol nejaký agent, nejaká aplikácia, ktorá by bola na nejakú diagnostiku, na nejakú domácu diagnostiku, že zadám mu, že bolí ma hlava a Google by mi povedal, že zomieraš, lebo máš rakovinu. A toto by mi povedalo, že daj si Panadol alebo niečo, hej, že možno či toto je nejaký, že správna cesta, akože využitia, alebo nie. Moja otázka je teda, že či si myslíte, že či je to takto použiteľné, alebo či môže to mať nejaké konzekvencie, nejaké následky na toho užívateľa. Chápeme? Asi chápem, neviem, či si trúfnem odpovedať. Asi by som nechcel byť zodpovedný za misdiagnostiku takéhoto agenta z jazykových modelov. Neviem, kto je za to zodpovedný. Tipujem, že niekto bude musieť z ľudí byť za toto zodpovedný. Keď je tam zaručená presnosť, tak tom vidím ako obrovský benefit. Problém vidím v tom, že podľa mňa toto je jedna z vecí, ktorá je podľa mňa že kritická infraštruktúra. Že nechceme povedať klientovi alebo v tomto prípade pacientovi, že hej, ty si úplne v pohode, ale on nepôjde k lekárovi a nakoniec sa zistí, že má nejakú vážnu chorobu. Že tam asi celkom je problém, keď sa niečo takéto stane. Pri evaluácii takýchto nejakých systémov máme takú maticu, že máme true pozitív, true negatív, false pozitív, false negatív a ono to je vzhľadom na konkrétnu úlohu sa prihliada na iné časti tejto matici.
No, takže sa nedá všeobecne povedať, že či to tak akože môže fungovať. Ale tak teda nech odpoviem, že benefit by to bol obrovský, akože také tie bežné agenty, ktoré robíme teraz s jazykovými modelmi, že tam dáme nejaké nástroje a tu máš si vyvibe kodu nejaký plán a zistiť, že čo mi je. No, asi by som to nerobil s bežným OpenAI, ale sú jazykové modely, ktoré sú natrenované čisto na medicínskych textoch. Myslím, že nie sú verejne dostupné, ale dá sa ku ním dostať. Tomu by som vedel trochu viac, ale stále by som akože sa snažil veľmi testovať, či to robí to, čo má. A myslím, že na konci by aj tak bol vždy taký kaviát, že to nie je oficiálny názor, treba navštíviť lekára. A možno mám otázku teraz na research, aj na školách a tak, že môže byť možno nejaký vedec alebo výskumník zodpovedný za to, čo ten model odporúči danej osobe. Napríklad, keď má Tesla tie autá a keď akože trackujú, že kto je pre tebou, hej, tak tam je asi zodpovedný vodič, ale keby to bolo, že autonómne auto, aby niekoho zrazilo, toto je nejaká téma, do ktorej ja sa nevyznám, že tam je kto zodpovedný, vlastne to vieme? Myslím, že vedec nie. On dá nejaký model von, povedzme v článku a tak ďalej, nejaké publikácii, alebo to vyvinú, povedzme, pre tú firmu, ale potom je podľa mňa zodpovedná tá firma, aj keď to je zase otázka, jasné, že kto je, či Tesla je vinná za to, keď jej auto niečo spôsobí. Myslím, že je veľký rozdiel medzi nejakým zdravotníctvom a povedzme súdnictvom alebo nejakým investovaním. Keď mám nejakého AI agenta, ktorý mi investične zle poradí, prídem o peniaze, no tak je to môj problém. Ak som ja nejaký doktor alebo niekto, kto využíva toho AI agenta na to, aby som liečil alebo odporúčal nejaké zdravotné záležitosti a niekto zomrie kvôli tomu, no tak ja budem mať konzekvencie, povedzme, môžem byť zodpovedný, ale už ten život nevrátim. Takže tam je to úplne iná otázka ako pri nejakých peniazoch. Alebo súdnictvo. Pošlem niekoho do basy a dobre, už ho z tej basy môžem ho vyťahnuť teoreticky, na Slovensku sa to deje, ale štandardne by sa to nemalo robiť. No. Takže treba brať, že ktorá je tá kritická téma, o ktorej sa bavíme. Jasné, a možno na Pepeho taký dodatok, že si vravel, alebo mám tu napísané, že máš skúsenosti s implementáciou AI. U vás v Sudolabs, tam vy nejako riešite tú zodpovednosť vo vašom softvere, vo vašich produktoch, alebo ako je to možno v takej tej praxi? Tak počul som, že sme poistení, ak sa niečo zle stane, keď spôsobíme finančnú újmu. Povedzme, robíme e-shop a sa preklikneme o čiarku. Ale tak my v Sudolabse, kde riešime nejaké AI systémy, nejaké projekty, tak nie sú to nejaké life critical systémy, ktoré ťa držia pri živote alebo rozhodujú o takých kritických veciach, že či pôjdeš do väzenia alebo nie, alebo akú máš diagnózu. To my nerobíme a všeobecne to ani nikde nie je nejakým spôsobom implementované, keďže sú na to vysoké regulácie, ktoré to zakazujú, ale skôr tá AI-ka sa využíva v tej argumentácii, že pomáha doktorom s diagnostikou, pomáha v súdnictve s researchami, s prípravami materiálov alebo hľada podobné casey, ale vždycky je tam ten človek, ktorý potrebuje posúdiť ten názor alebo ten výstup tej AI-ky a rozhodnúť sa sám za seba. Keďže to sú ako keby high stake scenária, kde to rozhodnutie nemôže urobiť AI-ka, pretože vy sa potrebujete postaviť za to. OK, áno. Tu len možno ešte aj poviem, že vlastne tak všeobecne si sa pýtal na tú zodpovednosť, ešte mi napadlo k tomu dodať, že ono sú asi také iné svety, že keď je to nejaký proste komerc startup, tak tam podľa mňa je iný pohľad na tú vec, že akým spôsobom pristupovať k tomu pomeru rýchlosti, využitia tých AI nástrojov a že niektoré tie právne konsekvencie sa riešia neskôr. Ale napríklad v tej medicíne tak máme akože regulačné úrady. Teda, že ak ja spravím nejaký nový produkt, kľudne nech to je detekcia z nejakých rentgenových snímkov alebo z CT a tak ďalej, čokoľvek, tak to musí prejsť s nejakým regulačným procesom. A minimálne v USA tie regulačné procesy sú pomerne náročné, no, sa k tomu hovorí, že to je akože dosť taký bottleneck pri väčšine tých vecí. A myslím, že v tomto prípade je ako keby ten regulačný proces podľa mňa aj zabezpečuje to, že ten, kto vyrába ten model, tak musí dokázať, že to je bezpečné v
tých prípadoch, ktoré to má robiť, ale podľa mňa tým aj trošku stráca zodpovednosť za to, že akože tá osoba, ktorá to robila, že stráca zodpovednosť za nejaké újmy, lebo akože prešlo to tým schváľovacím procesom a podľa mňa to ostáva na tej implementácii. Možno otázka je, že či by takéto prístupy nepomohli tomu súdnictvu, však aj na Slovensku, aj v Amerike, aj v Británii sú všetky tie súdne procesy spomalené. Možno je to riešenie, neviem. Ale stále tam musí byť niekto, kto stlačí to červené tlačítko, že hej, ja som zodpovedný za to. A čím viacej zaplatíš za AI agenta, tak tým lepšiu informáciu ti dá? Alebo odpoveď? To je podľa mňa ešte otázka, že kto by chcel ísť na súd s tým, že o ňom rozhoduje jazykový model. Podľa mňa by to boli všetko prostupňové rozsudky, voči ktorým by sa úplne každý odvolal. Ešte keď môžem dodať k tomu, najväčší problém, prečo sa AI-ka nepoužíva v súdnictve, je ten, že tie tréningové dáta na naučenie toho modelu sú veľmi biasované. To znamená podľa nejakej rasy, podľa veku, podľa príjmovej skupiny. Čiže nedokážeme tam zabezpečiť nejaké rovnomerné, spravodlivé odsúdenie. Daniel Kahneman o tom čítal celú knihu Šum, takže je to naozaj obrovský problém, čiže tam treba asi iné prístupy, ako vyvíjať tú AI-ku, aby vedela spravodlivo odsúdiť človeka bez nejakých biasov. Aj to je veľmi dobrý pohľad, s tým súhlasím. A ešte na Slovensku alebo aj v iných štátoch máme niečo, čo sa volá, že duch zákona. Že nemáme to úplne ako v USA, že keď natrenujeme tu akýkoľvek AI systém na automatické rozsudky, takže vieme vychádzať z nejakého precedencu. Na Slovensku máme to, čo sa volá duch zákona, je vlastne ide o to, že ten sudca má možnosť interpretovať ten zákon tak, ako bol myslený, nenutne tak, ako je explicitne napísaný, čo dáva wiggle room, akože priestor na zmeny. To znamená, že asi to nie je úplne jednak jednej voči textu. O toto je ťažšie. Jasne. Tak stále by to nemuselo byť o tom, že všetko ideme cez agentúru riešiť. Ako my na CCčku si vyberáme čerešničky, ktoré automatizujeme. Súdnictvo tiež môže automatizovať tie repetitívne súdne spory, povedzme. Áno, to je úplne pravda. Akože tu sme sa zostali do extrému, že nejaké úplná automatizácia nejakých procesov, ale že tie čiastočné automatizácie sú podľa mňa benefitom pre naše súdnictvo určite. Napríklad právne poradenstvo, ktoré bude viac a viac dostupnejšie pre ľudí, čo môže znamenať, že za chvíľku za každú drobnú hlúposť sa to budeme súdiť, pretože máme prístup k nejakému odbornejšiemu právnemu poradcovi. Takže môže to byť zaujímavé, ale asi, aby sme mali AI sudcu, tak od toho sme asi veľmi ďaleko. Čiže možno cez víkend s vami to robí nejaký vibe coding na nejakú novú platformu. Dobre, prejdeme k poslednému vlastne slajdu bloku. Najhypovanejšia otázka bola 15 lajkov. Povedzte názor na MCP v dizajne. Čo myslíte, nebude to mora potom pre všetkých? Ja osobne neviem, čo je MCP. Model Context Protocol. Ďakujem krásne. A už keď si zobral ten mikrofón, tak môžeš. OK. Pardon, aká bola otázka? Že povedz na to názor v dizajne a že čo si myslíš, či to nebude asi nočná mora potom pre všetkých? Netuším, ako brať dizajn, keďže som technický a dizajnerský človek, či je to dizajn ako nejaké pixle alebo dizajn nejaká architektúra. Ale myslím si, že MCP je niečo, čo sme potrebovali, kde ten MCP protokol môže implementovať každá aplikácia a vy v podstate zo svojho obľúbeného četovacieho klienta môžete interagovať s tou aplikáciou, alebo tá aplikácia si vie vyberať dáta z vašich aplikácií. Povedzme, že ten Cloudy vie získať kontext vášho e-mailového klienta z Messengera, z Figmy, z Cursoru, z Task Managera, čiže ako keby si otvoríte ChatGPT a viete sa napojiť na všetky vaše aplikácie, ktoré používate a pracovať s tými datami, nemusíte si ich copy-pastovať a tak ďalej, čiže má to taký smerodajný smer, že mohlo by to byť dobre využité a adoptované. K tomu mám trošku možno taký dodatočnú otázku, že žijeme v Európskej únii, kde platí GDPR. Nemusíme sa v tom že veľmi vrtať, ale keď si spomenul to, že vlastne bude to, že môže to, je tam tendencia, že to bude napojené tak hlbšie v našich životoch, že nevnímaš v tomto nejaké možno riziko?
akože použitie takéhoto toolu tak všeobecne vo svojom živote? Použitie toolu v akom rozmere? Akože vyslovene budeš mať nejakého toho AI agenta, ktorý bude vedieť o tebe všetko. A teraz, či to je akože bezpečné vôbec? Ja som za, keď mi to pomôže s tým, čo potrebujem, tak áno. Počul som od takých starých harcovníkov a to ešte keď prišiel ChatGPT, tak ľudia sa do toho bali dávať nejaké PDF prílohy a podobné srandy, ale niekedy to bolo to isté, keď prišiel e-mail, prví e-mailoví klienti a chceli ste niekomu poslať nejaké PDF-ko, nejakú PowerPointovú prezentáciu, tak ste sa báli, že si to bude čítať váš web hostingový provider alebo Gmail, tak je to v podstate to isté, ale tie company pracujú na tom, aby vaše dáta boli bezpečne uložené, pretože nechcú riskovať nejaké reputačné riziko, že sa stane, že OK, vaša PDF príloha o vašom tréningovom pláne bola liknutá a teraz nebudete mať žiadnych zákazníkov vašich služieb. Neviem, či sa vrátime k tej otázke, tak vám dopoviem, že podľa mňa v tom GDPR je taký nejaký dodatok, že je tam právo na zabudnutie. A pri tých AI agentoch, teda integráciou s nejakými aplikáciami, to ešte asi je v pohode. Skôr by ma zaujímalo, že aké to bude, keď tie jazykové modely budú akože trénované na korpusoch s informáciami, s osobnými informáciami niektorých dát a že ako sa bude riešiť toto. To bude podľa mňa veľmi krkolomné. Ideme na ďalšiu otázku ešte. Dobre. Tak ďalšia otázka s počtom lajkov 9. Ktorý menej známy free AI tool zvýši moju produktivitu pri každodennej práci developera? ChatGPT. Kurzor. Používa to niekto Vim? Nie, je tam taký plugin, ktorý je integráciou rôznych takýchto toolov, ktorí spomenuli kolegovia, takže kto má rád stále akože hardcore Vim, tak nemusí od neho odchádzať. To bolo rýchlejšie, než som si myslel. A možno by ma zaujímal tu na pohľad na to, že Kurzor versus ChatGPT. Viete sa nejako pohádať? Prečo by som mal použiť Kurzor, alebo že v ktorých prípadoch by som mal radšej použiť Kurzor ako ChatGPT a naopak? Neuvím. Preto sedíš na kraji. Máme tu takých klasikov, ale pred 17 rokmi, keď som sa naučil kódovať, vtedy to bolo HTML, tým som začínal, tak vlastne som ho písal v Notepade na Windows XP na Viste. Tak keď chcem niečo programovať, tak mne príde podobná obdoba to robiť v ChatGPT, že proste to nie je integrovaný nástroj na to, aby ste tam písali kód, ako to robíte v dnešných moderných IDEčkách. Čiže asi z toho dôvodu Kurzor, keďže má regulárne developerské prostredie, kde máte kopec AI-kových integrácií, tab completion, viete s tým chatovať, viete spúšťať agentov a tak ďalej. Čiže... Možno doplnková otázka, že ktorého agenta tam používaš? V Kurzore? Áno. Kurzor agenta. oni majú dobre, také tak vieš vlastné. tam zvoliť si, že aký model používaš, nie? Áno. Tak aktuálne to je Cloudy Sonnet 3.7, asi najviac... Nejakú max verziu? Prosím? Je nejaká max verzia, alebo niečo také, či to je drahšie? Áno, max verzia, to je Thinking a vie to vygenerovať 128,000 reasoning tokenov na to, aby vyriešilo tvoj bug, že nemáš ohnuté tlačítka. OK, a GPT? Prečo by som toto mal radšej použiť, alebo na čo by som to vedel použiť? Ja nie som programátor, takže mňa neberte vážne v tomto. Dobre. Čas je už pokročilý, takže prejdeme do poslednej sekcie. A tá posledná sekcia bude zverejnená aj na našom Facebooku, kde budete vy môcť lajkovať ten najviac stupid opinion možno. Uvidíme, že aké budú. A aj sa k tomu vyjadrovať. Čiže začneme tak, ako sme začali úplne na začiatku. Začne Erik svoj unpopular opinion a taktiež je to zo sekcie otázok, že počúvam, ale nesúdim. Vrajme, nemôžete súdiť za to. Ja som mal nedávno takú diskusiu s jedným kamarátom, ktorý mi tak povedal, že za posledných 6 mesiacov to vníma tak, že sa v oblasti AI spravil najväčší pokrok v histórii ľudstva, odkedy to proste sa stalo, hej. A ja som sa vlastne tak nad tým zamýšľal a som sa snažil tak vypichnúť nejakú jednu alebo nejaký taký zásadný moment, čo pokladám ja za taký najväčší vplyv, čo malo alebo čo bude mať na naše životy a čo tak viem akože si s nejakou mierou istoty povedať, že bude mať. A ten kontroverzný názor je asi taký, že keby som mal vyzdvihnúť jednu technológiu za posledných približne 5 rokov, ktorá bude mať najväčší vplyv, tak to bude asi
AlphaFold, respektíve tie modely, ktoré predikujú 3D štruktúru proteínov a nie jazykové modely, keď robím taký net sum pozitív a negatív. OK, to je trošku téma, do ktorej sme nezabrdli vôbec. Jaro? Ten môj nepopulárny. Tak, keby to bolo možné na celom svete, tak ja by som AI zreguloval, ako sa dá. Viem, že to nie je možné, akože globálne, keby sme v Európe sa rozhodli niečo také spraviť, tak Čína, Američania, všetci by nás predbehli a boli by sme niekde. Nie až tak ako teraz, ako kam ideme, kam smerujeme, ale ja by som to zreguloval. A keď sa len môžem akože tak dodatkovo opýtať, aby bola akože jedna regulácia všade, alebo akože záleží, že v rôznych krajinách by akože to fungovalo inak, no, ale len aby to bolo kontrolované. Proste za mňa je to veľmi rýchle celkovo ten vývoj a podľa mňa nie je na to spoločnosť až tak pripravená, aby to zvládla. Aj skrz tie veci, ktoré som spomínal, že je to vlastne niečo ako tá priemyselná revolúcia, akorát narvaná do pár rokov a nevieme úplne, kam sa máme teda posunúť, keď to zautomatizujeme veci s pomocou tej AI. OK, ďakujem pekne. No a last but not least, Pepe. Mám teraz súboj v hlave, že ktorý z mojich unpopular opinions dať na vás. Vyber si premium skill alebo technologická hysteria. Neviem vysloviť ani jedno, ani druhé, takže poďme na ten prvý. Premium skill. Dobre. Neviem, že či to je nepopulárny názor, ale skôr je to niečo, o čom sa veľmi málo hovorí. Väčšinou hovoríme o tom, že AI-ka nám zoberie prácu. Ale ja si myslím, že AI-ka nám nezoberie prácu, ale čo nám môže zobrať, je časť našej výplaty. To je premium price. Totižto vy ste dlhodobo niekoľko rokov, možno niekoľko 10 ročí si budovali ten svoj skill, v ktorom ste dobrí a ten váš zamestnávateľ je ochotný vám za ňo dobre zaplatiť. To je ten premium price a váš premium skill, ktorý máte. Lenže tým, ako rastie inteligencia tej AI-ky, tak to znamená, že časť tej roboty, alebo väčšinu z nej, ktorú viete robiť, znamená, že môže prísť niekto, kto má menej skillu, ktorý sa tak dlho neskilloval, ale dokáže urobiť to, čo dokážete urobiť vy. To znamená, že ten trh sa nejakým spôsobom rozriedi a znižuje ako keby hodnotu toho vášho skillu na tom trhu. Čiže tým pádom dokáže vám pojesť časť vašej skill premium price výplaty. Čiže reálne tie výplaty niektorých tých odvetví, povedzme programátorov, ktorí sú dneska veľmi dobre platení, alebo niektoré špecializované role, niekedy v budúcnosti, možno aj v blízkej, už nebudú zarábať toľko, ako napríklad teraz zarábajú. Čo? Spokojnejší, čo? Teraz rozmýšľam, že Pepe mal ísť prvý, lebo nechcel som to takto negatívne ukončiť. Môžem aj pozitívne, to je tá druhá vec. Keľu. Na to som nebol pripravený. Tak aby sme možno trošku pozdvihli náladu, tak ešte skús. A to bude už posledná vec tohto programu. A to som rád, že vám môžem porozprávať, lebo poslednú dobu som si to veľmi dlho študoval. Totižto my ľudia máme v sebe zabudovanú tzv. Technologickú hystériu. To znamená, že vždycky, keď príde nejaká nová technológia, tak začína to hystériou. A prvá technologická hystéria bola zaznamenaná, keď vyšiel Gutenbergov stroj. To znamená, že knih tlač a vtedy ľudia z toho boli v hystérii. A hlavne z toho boli v hystérii tí písači, že oni prídu o prácu, nebudú mať čo robiť, tak dokonca hľadali si tých obchodníkov s tou knih tlačou a bili ich na ulici, vyhražali si ich, pálili tie stroje, dokonca cirkev to zakazovala, pretože sa báli, že budú rozširovať fake news, čo je veľmi podobné dnešnému scenáru, že AI-ka bude rozširovať fake news a tak ďalej, že proste nemajú kontrolu nad tým, že aké informácie sa budú dostávať ľuďom do ruky. Že ľudia zlenivejú, pretože to písanie im prišlo ako nejaký elementárny, špeciálny skill, ktorý bolo umenie a zrazu ľudia o to prídu.
Podobné sa stalo, keď prišla kamera, že z ľudí to vysaje dušu. Ľudia sa báli, že budú zaznamenaní vo chvíľach, kedy nechceli byť zaznamenaní. A byli fotografov, keď ich náhodou niekto fotil. Alebo keď prišiel telefón, tak ľudia sa báli, že dostanú, že keď vyhnú telefón, tak dostanú úder bleskom. Že ľudia sa prestanú socializovať. To isté dneska môžeme vidieť GPT girlfriend a voice assistant, podobne, že my ľudia sa ako keby disociujeme od seba. A vždycky boli nejaké spolky, ktoré sa to snažili nejakým spôsobom regulovať, aby tá technológia nezmenila tú spoločnosť, aby nikto neprišiel o tú prácu a nakoniec aj tí písari si našli prácu, stali sa z nich tlačiarníci, fotografovia začali fotiť umelecké fotky, každý si tam našiel nejakú prácu. Telefón dokázal nás spojiť s ľuďmi, ktorí sú veľmi ďaleko a veľmi podobné to je aj pri AI technológii, kdež si to pozrieme v roku 1940, 60% jobov, ktoré máme dnes, vtedy neexistovali. A ľudia majú výbornú schopnosť sa adaptovať na všetko možné, čiže ja verím, že aj firmy budú ambicioznejšie 5-krát. 5-krát sa zvýši výstup programátorov, ktorí budú musieť všetok ten software tvoriť. Budeme robiť zaujímavé svety, vymyslíme nové joby, takže naozaj si myslím, že toto je len ďalšia technologická história a ľudstvo sa opäť posunie milovými krokmi. Tak toto bolo o dosť viacej motivujúce pre nás. Ďakujem pekne. No a na záver vás poprosím, aby aj vy ste mali nejakú akciu. Chceme ešte otázky? Dobre. Najprv vás vyzvem k akcii, aby ste sa pripojili na náš Facebook, Komunita. Verím, že máme niekde... Toto si prosím naskenujte, aby sme sa možno vedeli do budúcnosti znovu zgrupnúť. A ak si myslíš, že aj ty by si chcel prísť sem a prezentovať pred druhými ľuďmi, tak kľudne sa napoj na našich adminov, na nás a dáme nejaké payivo a môžeme sa dohodnúť na ďalšom talku. Taktiež vás poprosím, budú tam ešte pravdepodobne dnes alebo zajtra, uvidíme podľa hladinky. Budú zverejnené naše Unpopular Opinions, na ktoré vás poprosíme lajkovať alebo dislajkovať. A teraz sa ešte môžeme keď tak k tomu slajdu presunúť. Dáme ešte nejakú jednu otázočku. Máme čas, či nemáme čas? Čiže asi máme. Tak dáme jednu otázku so 7 lajkami. Evaluácia a testing agentov a ich rozhodnutie. A ich rozhodnutí. To je asi otázka na dlho, ale skúsme to nejako rýchlo. Či nejaká evaluácia AI agentov, ich rozhodnutí teda. Testing agentov, pozor. Sorry. To asi je na dlho. Každopádne vždycky, keď idete robiť nejaký AI-powered projekt, tak si zrobte evaluačné kritériá, aby ste vedeli testovať, ak to funguje v rôznych prípadoch. Dobre, na zvyšné otázky vám zodpovieme taktiež na Facebooku. Ku každej jednej otázke sa vyjadria naši speakery. V čom vyhral? Aha, a kto vyhral vibe coding? Dobre, tak vieme zapnúť? No dobre, tak poď si dole po proteín. Gratulujeme. A to je asi všetko z programu. Prenechám buď slovo mojim vedúcim, alebo to už ukončíme a vidíme sa ďalej na team buildingu. Já chci moc poděkovat všem speakerům, velký potlesk pro ně, prosím. Děkujeme moc Kupkovi, děkujeme moc organizátorům, všem firmám, které se na tom dneska podíleli.
My jsme si pro vás připravili takové úplně super malé občerstvení, takže pojďte si s náma dát M&M's a pokud jste to ještě neudělali, tak na slajdu je momentálně aktivní rating tohohle eventu, pomůže nám ho připravit příště o něco lépe, můžete tam třeba napsat, že nebylo pivo a chcete pivo samozřejmě, takže směle do toho. Ještě jednou děkuji, že jste přišli, že jste si udělali čas, děkuji všem, kteří jste se s náma podělili o svoje názory a těšíme se asi příště. Někdy, to uvidíte v té komunita grupě, prosím přidejte se tam. Tak, všechno.